Dobrý deň. Vlastne nahráva? Áno, nahráva. Dneska si zahráme jednu hru. Idem sa radšej vyspať. Nie som práve na tom dobré, ale raz sa stane najlepším streamerom v Robloxu. A možno, že lepším ako Housebox. Ale asi si najprv rozohrám túto hru. Alebo túto a kúsi toto turím. Takže idem na apku PlayStream. Takže nie. Aké to? Áno, takto sa bude volať. Dobre, idem do tejto apky. Používame toto. Takže 5, 4, 7, 2. Takže teraz si zahrám asi klik. Takže toto je celkom.
teda idem asi preč spod počítača. Radšej sa pôjdem vyspať. Jakub, už prestávku si daj. A vypijem pár tých prejmov. Jakubko, Čo? už si daj prestávku. Jakub, už si daj pauzu.
Nepočuješ ma vôbec? Počujem. No tak a prečo nerobíš? Nemôžeš byť celý deň na mobile. Ani tablete. Jakub, mobil už má 4 hodiny tablet. Stačí. Lebo ak ma nahnevaš, bude zle. A už ho nedostaneš do konca prázdnin. Pauza. Aspoň hodinu. OK. Keď ti ho zoberiem ja, tak pak ho nedostaneš už. Už môžem